Ahojte, zdravíme všetkých, ktorí nás práve teraz sledujú. Dnešný atentát na kultúru bude trocha netradičný, pretože vám v ňom predstavíme jednu mladú začínajúcu kapelu, ktorá sa volá Relax. Takže hneď na začiatok vás poprosím, aby ste sa našim divákom predstavili postupne. No tak ja volám sa Jana, mám doma korytnačku, moje záujmy, rada cvičím a hlavne spievam. Takže v kapele si spievačka? Áno, spievam. Ďalej? No ja som Viktor, tiež pochádzam stadiaľ, odkiaľ moja dcera. A moje záľuby, ja strašne rád športujem a kúpem sa. V kapele si čo? V kapele som ako člen kapely, nejak sa nedržím za nejakého vedúceho, alebo tak, ale taký textár, slavý skladateľ. A možno, že aj spevák. Sem tam, hej? Áno, posledný člen? Miro, som zo Staré Haliče, záľuby, rodina a hudba. A v kapele? Gitarist. Dobre, takže predstavenie máme úspešne za sebou, takže teraz mi povedzte, ako, kedy a prečo vlastne vznikla vaša kapela? O vzniku kapel sa niekedy rozprávajú také mýty, prečo vznikli, z akého dôvodu alebo tak, ale naša vznikla z takej vnútornej potreby spievať alebo baviť sa s tou hudbou. A vlastne pred 2 rokmi sme sa stretli a povedali sme si, čo keď sme si zaspievali pre seba v pokoji. No, sme to skúsili a vyšlo to. Držíme sa zatiaľ. Kedy ste mali také svoje úplne prvé predstavenie? Kde to bolo? Pred koľkými divákmi? Také úplne prvé? No, úplne prvé, keď si tak na to spomeniem, tak bolo vlastne pred veľa divákmi, lebo to bolo na hostine v Haliči a bolo tam hodne ľudí a tam sme sa ako prezentovali prvýkrát. Predpokladám, že to bolo úspešné, tak ste pokračovali ako ďalej až dodnes. No, či to bolo úspešné, by museli posúdiť ostatní, ale vlastne napriek tomu, či to bolo alebo nie, sme sa udržali a robíme to svoje ďalej. No, názov vašej kapely je Relax. Tento názov, akože koho napadol jednak a prečo práve Relax? Boli aj nejaké iné nápady, ako sa budete volať? No tak, napadlo to môjho syna a Relax asi preto, že on rád vegetuje a spievali sme to. Spievame vlastne z voľných chvíľ, relaxujeme pri tom, baví nás to. A Relax to neviem prečo. Ako vlastne hudbu robíte? Hudba. Vlastne každá hudba by mala vychádzať priamo z tých ľudí, ktorí ju robia, človeka. Čiže robíme hudbu, teraz skladám hudbu, ktorá vychádza zo mňa, ktorá sa mi páči. Je to ťažko rozprávať o štýle, alebo tak je to hudba, ktorá možno, že má trošku nádych mystiky a je do nej vpletená taká realita dnešného života. Texty sú reálne. Niektoré menej, niektoré viac a vlastne je to štýl taký svojský, nemám zatiaľ preň pomenovanie, mám ale aj tajné. Takže neprezradiš. Ako sa ti spievajú ocinové texty? Celkom dobre, lebo neučí sa to ťažko, lebo on doma nahráva sa, púšťa skladby a mne to nedíde do ucha. Dobre, príjemne. Takže si pamätáš skoro všetky, dá sa povedať, áno? Áno. Koľko ich je už pomaly? Sú skladby, ktoré hráme a sú, ktoré sú v zálohe alebo ktoré si len pre seba hráme, ale už je to okolo 60-ky. Pamätáte si na také nejaké vystúpenie, ktoré vám tak veľmi utkolo v pamäti, že bolo fantastické? Buď teda sa niečo nepodarilo, alebo priam bolo vynikajúce? Tak myslím, že také super vystúpenie tak bolo akurát na tú 700 ročnicu v Haliči, kde sme mali koncert. Bola tam pani Pavelková, ktorá nám krstila toto CDčko, takže myslím, že to bolo také super. Takže spomenuli ste CDčko, máte na svete prvé CDčko, my ho ukážeme. Je to CDčko skupiny Relax, volá sa Labyrint. Prečo tento názov? Labyrint. Tie piesne, ktoré sú tam, nie sú svojsky, nevyjadrujú ten istý princíp, čiže sú rôznorodé. Je to taký labyrint. Koľko je tam piesní? Tam 12 piesní. No a spomenuli ste, že vám krstila CDčko pani Magda. Ako k tomu došlo? Ako k tomu došlo? Proste dostali sme ponuku robiť koncert v Haliči na 700. výročie obce, založenie obce. A vlastne mali sme si vybrať, chceli sme tam krstiť to CDčko a mali sme si vybrať krstného otca, každé CDčko, akože by malo mať. Tak sme rozmýšľali na to, máme svojrázneho vlastne spoluobčana, ale už teraz nie, Jožka Pročka, ktorý mal prísť a mal účinkovať, mal tam uvádzať, ale na nešťastie sa mu prihodila taká nepríjemná vec, takže vlastne pani Pavelková zastúpila a sme radi, že to takto zvládla aj my.
Ako dlho trvalo, kým si to CDčko nahrali? No, neviem, či by som to mal prezradiť. Mal by som to, áno, tak to skúsim, lebo nepriamo sme boli, nie že pochválení, ale bolo nám to také tak vytknuté, že to bolo asi najrýchlejšie nahraté CDčko, čo si pamätá Lučenec štúdio a tak ďalej. Proste nahrali sme ho behom dva aj pol dňa. Výborné. Takže CDčko je vlastne na svete, ale ešte v obchodoch ho pravdepodobne neuvidíme. Ako je to s vydavateľstvom? Vydavateľstva... Strašne by sme boli radi, keby to bolo také jednoduché, že by sme prišli, poprosili pani alebo pánov o vydavateľstve, buďte takí dobrí, vypočujte si nás. Možno, že sa to bude páčiť aj ostatným ľuďom, nech si to vypočujú aj oni. No ale zatiaľ len čakáme, máme malé nedostatky, ale veríme, veľmi veríme, že to znovu pôjde ako medzi ľudí a vlastne máme svojich už fanúšikov a ľudí, ktorí nás poznajú, tak vlastne tým by sme sa im chceli zavďačiť, že sa poponáhľame, nájdeme toho vydavateľa, pustíme to medzi ľudí. Aký je tvoj spevácky vzor? Spevácky vzor, ja počúvam skôr také hity, čo letia, čo sú tanečné. Nemám také obľúbené kazety doma, ktoré počúvam. Čo ide, tak to si dám nahrať a počúvam to. A máš nejaký cieľ alebo taký tajný sen, ktorý by si chcela dosiahnuť buď s kapelou, alebo prípadne solovo? Nie, solovo by som nechcela, lebo otcino má veľmi pekné pesničky. Chcela by som s nimi, s kapelou, byť dlho a niečo dosiahnuť v tomto biznise. Takže tým prvotným cieľom teraz bude asi vydanie CDčka však? No, asi áno. Tým vlastne, aby sme sa uistili a prezentovali sme si svoje vlastné názory a schopnosti a vlastne potom napriek tomu, že ešte sa nám to nepodarilo, budeme pokračovať ďalej. Ako je to s tými financiami, pretože každý koníček alebo aj každá práca, dá sa povedať, toto je tiež práca, niečo stojí. Ako ste na tom vy? Hodnotiť prácu túto a inú, každá práca obsahuje svoje a myslím si, že tie financie, nebudem opakovať všetkých ľudí, čo si myslia, že naozaj nie sú. Zháňame ich teda vlastne od sponzorov, ako je už zvykom. Toto cestu by som sa im chcel poďakovať, oni vedia, ktorí sú to. Aby som ich neprezradil všetkých, ešte by som mohol na niekoho zabudnúť a bolo by zle na mňa. Urazili by sa, áno. Takže vlastne od nich a svojpomocne, ako sa dá, rodinný rozpočet trošku priťahneme a skúšame aspoň po tých malých veciach. Momentálne prichádza taký čas, kedy v podstate idú Vianoce, takže veľa kapiel vydáva svoje vianočné CDčka alebo chodí na koncerty. Myslím, že podobne to bude aj s vami, nie? Vianoce je čas, vlastne to čas, ktorý v ľuďoch čo vám tak preciťuje tie emócie. No a vlastne speváci, ako to sú ľudia, ktorí sú emotívni, takže aj my pôjdeme, budeme robiť vystúpenie na vianočnom koncerte v Haliči, kde by sme chceli prezentovať svoje skladby. Kedy to bude? Kedy vás môžu vidieť naši diváci? 17. decembra, áno. V kultúrnom dome v Haliči. Takže všetky srdečne pozývame. No a my vám na záver prajeme, aby sa vám podarilo nájsť vydavateľa na toto CDčko a my si ešte púšťame jeden klip tejto skupiny, takže nech sa páči. Pozrelo sa dievča, pozrelo sa von, kde ich chlapci liečia sladkým úsmevom. Pozrelo sa dievča na svet očami, tam, kde chlapci liečia iba boskami. Pozri sa už, dievča, srdcom, spadáš moje ja, tu som. Pozri sa už, dievča, s vlasmi, aký je svet boskov krásny. Pozrelo sa, dievča, pozrelo sa tam, uvidelo niečo, že tam stojím sám. Pozrelo sa, dievča, vzácny bielý kvet, iste chce byť niečia, môžete závidieť. Voňavá, voňavá, čistá, biela, rozumná, bez lásky neumiera. Každý, kto ju vidí, hneď jej klieska, ktorý som si zblázním, sa chcem ju dneska. Prišlo ku mne dievča, spoznávať ma chce, poskávať sa v daždi vôbec nie je zlé. Prišlo ku mne dievča, čo teraz mám s ním, pri zavretých viečkách ju sladko vyliečím. Voňavá, voňavá.